Moje meno je Jozef Škarda a všetkých vás srdečne zdravím. Pracujem na Ústave klinickej a molekulárnej patológie Lekárskej fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Hovorí sa, že patológia je kráľovná medicíny a niečo na tom pravdy bude, lebo patológia skúma vlastne nielen príčiny ochorení, skúma vlastne mechanizmus vzniku ochorenia, ale skúma aj mechanizmus hojenia. Ja pochádzam z rodiny, keď otec to nemal veľmi jednoduché, pretože jeho rodina bola obeťou holokaustu. Ja som si veľmi dobre bol vedomý, že život je dar. Snáď ten život je ten najväčší dar, ktorý človek má. To si ľudia žiaľ nevždy uvedomujú. To si uvedomí človek vtedy, keď bojuje pod mikroskopom s 35 ročnou pacientkou, ktorá má rakovinu plúc a dve deti. A vtedy si zistíte, čo to stojí za námahu predĺžiť jej život o 3 mesiace. Otázka života je veľmi dôležitá a otázka múdrosti ešte dôležitejšia. Častokrát mladí ľudia majú ciele, ale nemajú múdrosť. A ja som sa pýtal, odkiaľ zobrať v živote múdrosť. Ja som vedel jednu veľmi dobrú vec, že náboženský fanatizmus nefunguje. To som vedel podľa rodinej histórie. Hej, moja babička bola pokrstená v katolíckej cirkvi, aby proste nebol zachránený život. Náboženský fanatizmus vyprodukoval ľudí, ktorí podporovali holokaust. Náboženský fanatizmus vyprodukoval ľudí, ktorí sa nenávidia, ktorí sa povyšujú. Ale toto nemá nič spoločného so životom. Pretože ja chcem žiť. A každý má právo žiť. A každý má právo byť šťastný. Každý má právo nájsť plnosť života. Jeden deň prišli k nám nejakí Američania, doniesli Bibliu a robili nejakú pantomimu v rámci gymnázia. A ja som sa vtedy už pýtal, kde je tá cesta života? Kde je tá cesta skutočného ľudského šťastia, nenáboženského šťastia? Tak, aby človek mohol normálne fungovať, aby nebol podriadený nejakým vymysleným teóriám, nejakým nanúteným predstavám alebo nejakej nanútenej teológii len preto, že tomu rodičia verili, aby som to ja skopíroval. To mi prišlo sterilné. Ja som nebol nejaký proste mystický človek, chvala Bohu, a aj dneska si myslím, že aj je toto od človeka veľmi ďaleko. Lebo si myslím, že Boh dal človeku v prvom rade zdravý rozum, aby ho používal. Bol som pripravený odstrihnúť nový zákon z Biblie. Keby mi nebol odpovedal, zobral by som nožničky, odstrihol nový zákon, s kresťanstvom raz a navždy vyriešené a budem sa venovať starému zákonu. Lebo tam som múdrosť našiel. Ako náhle som povedal, Ježiši, prosím ťa, daj sa mi poznať, obrovská, bezpodmienečná láska, prijatie prišlo do môjho srdca takej intenzity, akú mi dodnes nedal žiaden človek. Keď som si čítal Bibliu, tak mi v tom vyvstal, že kdokoľvek by zavolal na meno Ježiš, bude zachránený. A tak som vedel, vo vnútri, že som vedel, že som vedel, že Ježiš žije, že ma miluje, že ma akceptuje takého, aký som a že je pripravený vliať do môjho srdca nenáboženskú, nefanatickú lásku, ktorú mi do vtedy nedal žiaden človek. Ak je pravda to, že nás Boh stvoril a že sme na jeho obraz, tak keď analyzujeme bunku úplne triezným, nenáboženským spôsobom, tak musíme, bez ohľadu na to, či sme veriaci alebo nie, nájsť mechanizmy, ktorými človek je chránený proti chorobám a ktorými sa človek obnovuje. To, že proste niekoľko miliard chemických reakcií prebieha v tele za jednu sekundu, to, že nám funguje imunitný systém, to, že kmeňová bunka obnovuje krvotvorbu u leukemických pacientov, to je všetko dôkazom toho, že v človeku je naprogramovaná inteligencia na dokonalú obnovu a ochranu. Napríklad málo ľudí vie, že naše krvné sérum zabije dennodenne 3 až 6 tisíc typov potenciálnych nádorových buniek. To sú mechanizmy ochrany, ktoré sú dokonale premyslené. A skutočne dokonalá láska vyháňa strach. Ak je toto pravda, že on je cesta, pravda a život, tak to tiež musel dokázať skutkom, že chce ten život obnoviť. Dokázal to tak, že za každého človeka zomrel. Každému človeku dal do tela kmeňové bunky, každému človeku dal imunitný systém a zároveň za každého človeka zomrel, aby kdokoľvek na ňo zavolá, aby bol zachránený.